Ahojte, tak ja mám na sebe momentálne tričko, ktoré označujeme na našich stránkach ako taktické tričko Combat. Je to originál z britskej armády, prevedenie, nádherné prevedenie MTP. Neviem, či mám ten multicam už tak opozeraný, ale toto tu jednoducho nemôžem. Páči sa mi viacej, vidíte sami, že vyzerá super. Dá sa použiť samozrejme, aj keď prižmúrite trošku oko s nejakými multicamovými doplnkami, teda nemusíte teda ísť práve do všetkého z tohoto MTPčka, nakoľko je to veľmi podobné a stratí sa to v rýchlosti, hej, ako sa to hovorí. No ale čo je podstatné, je, že mi sedí perfektne. Naozaj ja som M-kový, 174 cm vysoký, rukávy, bomba, proste celkovo ten materiál je niečo nádherný, takýto elastický materiál, ktorý vám sedí perfektne na tele. Nevadí vám nejakým spôsobom, viem si predstaviť, že v lete ten pod naozaj transportuje tak, ako má, že vám nebude ten pod stiekať po chrbte pod nejakým hnusným klským polyesterom, ale vlastne urobí to tričko naozaj to, čo od neho budete očakávať. Ďalej, cena je priateľná, ako som spomínal, nie je to taká klasická cena, ktorú by som tomu tričku dal teda, alebo ktorú by to tričko si zaslúžilo tým, že aké je dobré, lebo už tam nefunguje ten taký prirodzený nabaľovací proces ceny až, alebo teda ohodnocovací proces, lebo je to kúpené od tých vlastne prebytočných zásob armády. To znamená, že častokrát sa tieto veci dajú kúpiť o mnoho lacnejšie, ako by si zaslúžili, hej. Ďalej, čo sa týka tej veľkosti, sedia naozaj tak, ako majú, čiže na mňa M-kovú postavu, M-ko úplne super vyzerám, myslím si, že normálne a ja sa cítim super. Ďalšia vec je, že tie rukávy, ja mám teda tú výšku, ktorú mám, som spomínal 174 a tie rukávy sú mi akože ešte dobré, ale keby som bol vyšší, tak už naozaj budem potrebovať väčšie číslo, na to treba tiež dbať pri týchto tričkách, čiže nejaké výška 1,80 m a viac, potrebujete už to L-ko. To by bolo zhruba všetko, ešte by som vám spomenul teda túto nadlepávačku. Je to vlastne zaujímavá vec, že môžem si to skryť, ten suchý zip, a môžem si to odlepiť a nalepiť si tam vlastne tie veci, ktoré tie nášivky, ktoré teraz mimochodom letia. Každý si tam dáva niečo, čím sa chce vyjadriť, alebo dáva si tam krvnú skupinu a neviem, aké logá tímov, značky rôzne, vlajky, tak dá sa to, odstraníte jednoducho tieto tu kryty a môžete tam mať vlastne tú jednu stranu suchého zipsu, alebo keď to tam nechcete, jednoducho si to zakriete. Ďalej dve vrecka na taktických tričkách nemôžu chýbať a v rýchlosti poviem, sú tu ešte priestory, teraz to takto odlepovať, sú tu ešte jednoducho priestory na tie protektory. A ešte jedna vec, typické veľké gombíky, britská armáda ich s obľubou používa, kombinuje to teda už v súčasnosti aj s tými suchými zipsami, tomu sa tie veľkoropáče, tomu sa nevyhnete, už je to vlastne dobrá vec, takže to používajú väčšina. No ale tieto gombíky si neodpustia, naozaj na tých britských veciach sa nachádzajú a nachádzajú sa aj na tomto tričku. Verím, že vám toto tu video pomôže lepšie si predstaviť, že akú veľkosť teda potrebujete vy a čo vlastne od tohto potrebujete. Mne napríklad vyhovuje z týchto britských triček najviac toto. Veľmi sa v ňom dobre cítim a som rád, že som mohol urobiť na ne recenziu. Ďakujem pekne za pozornosť.